Pán fašista, trošku ste už drzí, nie? Ľudia vám vystavili vyšetrenie som chcel povedať, to by mohlo možno, že na mieste. Teda vy neviete o holokauste, lebo vtedy ste nežili. Prosím vás, Čo tu pletete? Vy ste ako taký, prepáčte, skunk. Vy prídete, nasmradíte, obviníte. Ale príde čas. Ja som v podstate ten súd prehral nie preto, že by Blaha povedal, že on toho barana nemydlil. Žiaden súd nerozhodol, že poprvé, že Blaha nemydlil barana. Žiaden súd nevypočul svedka barana, lebo sú medzičasom z neho klobásky. Milan Mazurek teraz dáva také videá na sociálnej sieti, on hrá takú počítačovú hru, je to taká strieľačka, tam zastrelil takého pánačika v tej hre a on tam povedal, ja som ho videl z diaľky, on bol celý čierny, tak som musel strieľať. A povedal islandskej rodine počas islandského protestu, proti islandského protestu, aby išli preč zo Slovenska. Tak hádam, akože čo čakali, inak ako tiež nechápem moslimov, čo sa idú promenádovať na protiislandský protest, ale dobre. Že je to kvôli tomu, že je členom fašistickej strany. Nie, nebolo to tak. To tak počkajte, však to napísal na svoj status. Zle to je pochopené. Čo je zle pochopené? Pevne verím, že ten hokej nebude taký hektický, alebo keď hektický bude, takže s dobrým výsledkom pre Slovensko. Tak keďže nehráte v prvom útoku, tak možno to nebude také hektické. Máte pravdu.